Slovensko, srdce Európy s krásnymi historickými pamiatkami a bohatou kultúrou láka návštevníkov zo všetkých kútov sveta. Na Slovensku sa návštevníci môžu tešiť na tradičnú kuchyňu, ako sú brinzové halušky, ktoré sú jedným z najobľúbenejších jedál, a interakciu s miestnymi umelcami na trhoch. Vysoké Tatry ponúkajú nádherné scenérie, kde sa zachytáva krása slovenskej prírody, zatiaľ čo ľudové tance predvádzajú bohatstvo kultúrneho dedičstva. V Košiciach sa nachádza nádherná historická architektúra, zatiaľ čo umelci dokumentujú krásy slovenskej krajiny svojimi štecami a farbami na plátne. Dunaj pretekajúci Bratislavou ponúka malebné pohľady, zatiaľ čo tradičné festivaly zachytávajú ducha slovenskej kultúry prostredníctvom hudby, tanca a jedinečných jedál. Malebná dedinka na Slovensku plná drevených domčekov a kvetinových záhrad ponúka autentický pohľad na tradičný spôsob života a remeselníkov, ktorí zachovávajú svoje umenie.